my sa uvidíme, až keď budeme mať väčší level, takže čus. OK, som späť. Tak už mám 93 skore. Takže nič. Počkaj, skúšame si tu. Hádem vám to popisu, kto by to nevedel. Tak, dobré, vyhnul som sa im. Teraz tu pozor si. Takže ideme tu. Tak tu. Teraz tak, a teraz kill. To si robí srandu. Tak, toto. Ježiš. Ja som ich mohol dať zožrať. Yes. Triple kill. Tak, toto. Ja som retard. Ja som debil. Čo som musel to zrobiť? To si vystrihnem, nevadí. To vystrihnú. Počkaj, máš veľký, väčší. Teďka. Tak toto. Really? Počkaj, vyskúšame tímovať. Tak je zdrhám. Skr. Hong Kong trip. Čo? Kamo. Tak ja zdrhám. Ja zdrhám. Ahoj. Tak to je v prdeli, jej. A to vystrihnem. To prdele. Tak toto je vážne v prdeli. TVT. Tyjo, zase fejky. Tak toto. Ježiš. Vole. Ja to vystrihnem, ja to nebudem dávať. Ja to vystrihnem proste. Koľko natáčame? 3 minúty. Včera som točil aj SF Game. Kto by to vedel, hádžem len do popisu. Takže ideme tu. Nasleduje, čo potrebujem ešte vybaviť s niekým. Tu s týmto tu. Sakr. Počkaj. Vyskúšam by s ním tým. Tak, budeš tým? Prečo? Dobre. Tak, je to na chvíľačku stop. A sa nájdeme. Takže... OK, sme späť. Trošičku mi to spadlo. Je to Sorry. To musím nejak asi tak spojiť v editoru. Teda z Fantasy. Kurňa. Lagni sa! Prosím, lagni sa a zdraj. Vypadni stadiaľ. Hovorím ti, vypadni. Kill! Tak toto je moc. Už ho môžem zožrať. Prosím. Jumbo, prosím, nechaj ma. Ďakujem, Jumbo, ty si taký zlatý. Čo? Ešte mali s Veronikou? Jo, prosím, nestrieľaj, prosím, ďakujem. Ďakujem. A kdo pup? Tak toto tu je. Titi. Také květačky. Také to zase. Ale Laura i Nikola jsem tak policii robili. Jsem přišla na to, co si to dá. Tatík Laura to tým Nikom si dali pusu. Hej. Jak si vedel? Haha, tak ty vieš. Vypadni z toho, vypadni. Dobre, už mám 5 to skore. Ja by som to mohla aj chvíľočku ukončiť. A viete čo, ja to trošlinku predložím.
Čo? Evžen. Ahoj, Evženko. Kill. Kill. Nice. Páncom, vole. Very nice. Páncom. TVT. Potom... Bude to nikoho nezajímá na videu, chápeš to? Chápeš to, nikoho nezajímá na videu? To je tupý. Dobre, tak to bude asi koniec tohto videa. Ja sa lúčim a čau.